Milí žiaci, dobrý deň. Je toto predposledná hodina vyučovania slovenčiny na diaľku. Verím, že poznáte výrok. Opakovanie je matkou múdrosti a preto si i dnes zopakujeme učivo, ktoré sme spracovali v tomto ročníku v prvom pol roku. Sú to neohybné slovné druhy. Som Zuzana Kotvášová a pracujem na základnej škole Maršala Tita v Padine. No, poďme do toho. Úloha znie, aby ste vlastne vymenovali neohybné slovné druhy. Takisto ako čo máme ohybné slovné druhy, aj neohybné slovné druhy sú 5. A to sú ktoré? Príslovky, predložky, spojky, častice a citoslovcia. Príslovky sa zaraďujú medzi neohybný slovný druh, ale príslovky sú aj plnovýznamový slovný druh, to znamená, že vo vete môžu byť vetným členom. Ostatné predložky, spojky, častice, citoslovcia sú neplnovýznamové, lebo vetným členom vo vete samostatne nemôžu byť. Ktoré máme príslovky? Na príslovky na vyjadrujú čo? Na vyjadrujú okolnosti deja. A máme ich aké? To sú príslovky miesta, času, spôsobu a príčiny. Na ktorú otázku odpovedajú príslovky miesta? No, tá základná otázka je otázka kde, ale máme ešte odkiaľ, pokiaľ a tak ďalej. Príslovky času odpovedajú na otázku kedy, dokedy, odkedy a tak ďalej. Príslovky spôsobu, ako, a príslovky príčiny odpovedajú na otázku prečo alebo pre akú príčinu. A máme tu na niekoľko príkladov. Na príslovky miesta odpovedajú na otázku kde. Za tým stromom odbočte doprava. Na kde doprava, tu už máme vyznačenú červenou farbou príslovku. Druhý príklad. Nikto zajtra nepríde. Na kedy? Zajtra je to príslovka času. Príslovka spôsobu odpovedá na otázku ako. Nedalo sa to naučiť lepšie? Na ako lepšie. Príslovky, ktoré vznikli z akostných prídavných mien, sa dajú stupňovať. A tu už to vlastne máme, ten druhý stupeň. Dobre, je základný, prvý stupeň, lepšie druhý a najlepšie bude tretí stupeň. A príslovky príčiny, urobil to náročky. Vyznačené slovo je náročky. Ako určovať, či ide o príslovky a či o príslovkové určenie? Často znamená, máme problémy s tým, a že tu narobíte chybu. A keď ide o dve slova na oko, na máme predložku na a podstatné meno oko. Znamená, máme tu na dva slovné druhy, to je nie príslovka. Ale z pamäti máme jedno slovo, jeden slovný druh, ako učíme sa z pamäti. To je príslovka spôsobu. Ale vidíte, že máme tu na nasledovný príklad veľmi podobný. Z pamäti píšeme predložku z, ale jej vyslovujeme aj s. A pamäť je podstatné meno. Znamená, vidíme, že máme tu dva slovné druhy. Na oko, ako na oko, znamená jeden slovný druh a to je príslovka.
Treba si dávať pozor, aby sme do prísloviek nezaraďovali aj ukazovacie už spomínané zámená, keď sme si minule opakovali o zámenách tu, tam a sem. Trošku teraz už sme si to zopakovali a nech uvidíme, ako určíme príslovky. Či ide o príslovky alebo nejaký slovný druh. Na hlas. Tu nás sme pred chvíľočkou to vravili, že na je predložka a hlas je podstatné meno. No tak by to príslovka nemala byť. Z pamäti. Na ako z pamäti. Už sme to aj spomínali. Na ide o príslovku. V tom, čo si myslíte, bude príslovka či nie? Áno, je to príslovka. Dobrý. Opýtame sa na slovo dobrý otázkou aký. Znamená, nejde o príslovku, ale o pridavné meno. Zúrivo. Ako? Zúrivo. Znamená, bude príslovka. Do červena hovorili, že máme tu na už dve slova, že to príslovka nebude. Ale otvoril dvere ako do Korán. Predpokladáme, že to príslovka a je to správne. Máme nasledovné slovo slovenský a tu v nasledovnom rade máme slovenský s dĺžňom na konci. V čom je rozdiel? Keď z prídavného mena utvoríme príslovku a koniec sa kráti, znamená už tratíme dlhé i, ale ho vyslovujeme krátko. Rozprávame, obyčajne sa používa aj predložka po slovensky, ale krátko. A to nám vlastne bude aj príslovka. Už sme to vravili, že aký slovenský, to bude pridané meno. Zase máme tu na dve slova, dva slovné druhy z a časť, predložka a podstatné meno. Slova je jedno slovo, ale vieme, že je to podstatné meno. Ale už tu máme šťastie, použijeme niektoré otázky, čo sme vravili, že odpovedajú na ne príslovky, klikneme a urobili sme správne. Zle nedobre. Ako zle nedobre je tiež príslovka. Na oko, už sme spomínali pred chvíľočkou, znamená, ide o príslovku. Správa a správa. Vidíte, že dĺžeň má veľmi dôležitú funkciu a že vlastne mení význam slova. O tom sme hovorili už veľakrát. Sprava, niekto sa nám približuje sprava, odkiaľ sprava, bude príslovka. A správa je podstatné meno. Môžeme si kliknúť, nech vlastne vidíte, že by to na správna odpoveď nebola. A máme ďalšiu úlohu, trochu nech cvičíme. Málo spolu. Ako spolu? Málo spolu. Ktorý nám to bude slovný druh? Číslovka alebo príslovka? A bude to príslovka. Idem okolo. Príslovky bližšie určujú slovesa. Nám ide máme sloveso. Kadiaľ idem, okolo idem, nebude to predložka, ale bude príslovka. Z pamäti naučiť. Na ako? Z pamäti naučiť. Tu máme zase vedľa slovo. A z pamäti bližšie určuje sloveso, tak bude to príslovka. Málo spánku. Najná musíme si dávať teraz pozor, málo spánku, že máme tu na podstatné meno.
А сме пред хвилечко врали, же прислуги ближе учу словеса. Так мало на буде числока. С памети уж споминане предложка плюс подстатне мено. Да кликаме на подстатне мено. Повед для двора. А кад будеме говорить о предложках, си повеме того ще вяцей. Повед для чого? Намена. Кеже са можеме до словом конкретне ту на поведля, плюс падова отазка опита, да доставаме отповед вшетко, поведля двора, поведля буде предложка. А маме их ту на предложки, ме поведали, же то неохибни, неплновизнамови словни друг. Можу бить првотне, на то сулим предложки, а друготне можу бить ай предложки, ай присловки. Првотне в понад попот, а друготне маме неколько прикладов около, ведля, упростред. Jednoduché predložky už potom ich triedime aj podľa zloženia. Ponad vidíme, že sú to jednoduché. A už v druhom príklade máme tieto dve predložky spojené do jednej a vznikla zložená predložka, ktorá znie ponad. A niekedy predložky s, z, k, v je veľmi ťažko vysloviť v tomto tvare, preto prichádza k vokalizácii, čo znamená, že sa pridávajú samohlásky. Keď nasledovné slovo začína rovnako alebo podobnou spoluhláskou, potom znamená pridávame tú samohlásku. Ale my si to v škole zjednodušujeme a vravíme tak, že keď nám je to ťažko vysloviť, vtedy pridávame tú samohlásku. Napríklad, že nám je ťažko povedať, že spadol sneh z strechy, ale povieme, že spadol zo strechy. A potom povieme, že urobený prsten nie z zlata, ale zo zlata. Idem na prechádzku nie s sestrou, ale so sestrou. A sú také podobné príklady. A nech teraz trošku cvičíme. Máme znamená roztriedené na prvotné a druhotné. A určite, či sú jednoduché alebo zložené. A druhotné, či sú tvorené z podstatných mien, prísloviek alebo zo slovies. A, no, ideme. Spoza bude zložená predložka, lebo pozostáva až troch. To je s, po, aj za. A dobre, z, jednoduchá predložka, blízko, je druhotná, lebo môže byť aj predložka, aj príslovka. A potom máme povyše, tiež druhotná, potom bude predložka medzi jednoduchá, popod je zložená, ona pozostáva z dvoch, po a pod, končiac je utvorená zo slovesa a vinou, vina nám zostalo na ostatných mien. A nech teraz určujeme znamená druhý počiarknutých slovies, na do ktorého druhu patrí.
Можна пове далі? Ак слово горе конкретне в тейто ситуації бліше урчує словесо, так іде о прислуки. В другому припаді маємо внутрі тунела. Внутрі кого чого? Тунела, внутрі тунела. А й тунел має підстатне імено. Так уж то в'яце не буде прислука, але буде предложка. Си уплне ведля. Лена ведля не стої пред ніяким підстатним іменом нам. Уж то й конець звети. Лена не буде то потом предложка, але буде прислука. А наслідовний приклад. Є то мимо нас, мимо кого, мимо нас, буде намена то предложка. А нех се урчиме в тонто другом припаде пади. Внутри копи. Знай навжди з тимто словом запитаме плюс падова отазка. Внутри чого? Внутри копи. Кого чого є падова отазка прегенітив. Взглядом на прєбег. Взглядом на чо? На прєбег, а то буде акузатив. Вдяка тому. Вдяка чому? Вдяка тому, кому чому? Є падова отазка, про який пад? Є то датив. За давніх час. А що си мислите, ктори то буде пад? За кого чого, то буде генітив. Дальший неогибний словний друг су спойки. Спойки спаяю слова авети. Ак спаяю знамена авети, потім маємо прирадьовацьє а подрадьовацьє спойки. Власне, можемо і так поведати. Že priraďovacie súvečia spájajú priraďovacie spojky a podraďovacie súvečie spájajú podraďovacie spojky. Ako čo máme priraďovacie súvečie, o ktorom sa budeme učiť v 7. ročníku, tak máme aj priraďovacie spojky. A to sú, vidíme, zlučovacie, a, i, aj, ani, alebo, vylučovacie buď alebo či, stupňovacie ba, ba aj, nie len, ale aj, odporovacie ale no, lež, však. Podraďovacie spojky sú že, keď, lebo, aby, keby a pred nimi sa píše vždy čiarka. Tiež čiarku píšeme aj keď máme spojku a, ale v zložení a preto, a teda, a tak, a jednako, a to, navždy sa v tom prípade píše čiarka. Čiarka sa nepíše, len keď máme samostatnú spojku a. Pred a znamená sme sa učili, že sa nikdy nepíše čiarka. Ale už v týchto prípadoch, ktoré máte tu na, vtedy sa čiarka vždy píše. Častice sú neohybný slovný druh, to vieme. A vieme tiež aj, že vyjadrujú postoj hovoriaceho k výpovedi, uvádzajú samostatné vety alebo vetné členy, niečo sa s nimi zdôrazňuje, zneisťuje, spochybňuje. A v slovenčine je ich asi 200. A rozoznávame uvádzacie a vytyčovacie spojky. Uvádzacie sa nachádzajú na začiatku vety a vytyčovacie znamená, s nimi sa niečo zdôrazňuje. A máme tu na, vidíte, príklady. Bas, kiežby, veru, bodaj, iba len až do konca, asi zrejme pravdepodobne. Treba si zapamätať, že niektoré
rovnako znjevce slova v njektorom pripadje možu bić častice, a v inom tu mame konkretne spojke. A spojke sme pred chvíľou vraveli, že spajaju slova. Ak sa nachádza na začiatku a on sedel doma, znamená a už nebude spojka, ale je to uvádzacia častica. Naučil sa aj nemčinu. Aj v tomto prípade zase nebude spojka, ale častica, lebo sa tu nespájajú slova, ale sa zdôrazňuje, že vedel možno už nejaké iné jazyky, ale sa naučil aj nemčinu. Zdôrazňujeme to. A v tom prípade je tu častica. A nie také ťažké sú nám citoslovcia, a to je neohybný slovný druh. A môžu byť vlastné, a môžu byť zvukomalebné citoslovcia. Vlastné máme citové a vôľové. A sú tu nejaké niekoľko príkladov. Jo, je, fíha, cibeka, dočerta. A je ich veľmi veľa. Zvukomalebné znamená, to je nejaký zvuk, zachytávajú nejaký zvuk. Ešte ich voláme aj onomatopoje. A tu máme tiež niekoľko príkladov, ale vám sú známe a viete ich ešte oveľa viacej. Kikiriki, tik-tak, tresk, bim-bam a tak ďalej. Čo je také zvláštne, čo sa týka citosloviec, je vlastne ten pravopis, že bez ohľadu, aká sa pred i nachádza spoluhláska, vždy v citoslovciach píšeme meké i. Tiež potom, aj ak sa utvorí z citoslovcia nejaké iné, napríklad nejaký iný slovný druh, ako čo máme kikiriki, kikiríkať, aj v tom prípade potom sa tiež bude písať meké i. Bez ohľadu, že sme sa učili, že k je tvrdá spoluhláska. Tik-tak, tiež v tomto príklade máme t, tvrdá spoluhláska, za ním je i, ale je meké, lebo je toto citoslovce. A ešte raz si to všetko teraz opakujeme, takto skrátka, a aby sme vlastne videli, čo nám je to také najťažšie, že rovnaké slova, už sme to aj mali, ale si zopakujem ešte raz. Spojky spájajú slova a vety. Nemám čas ani chuť. Vidíte, že je počiarknuté slovo ani. A takisto je počiarknuté aj v druhom prípade nevie ani pozdraviť. Ale máme dve rovnaké slova ani, ani. Ani v prvom prípade je to spojka. A v druhom je to častica, lebo sa zdôrazňuje. A konkrétne v tejto situácii možno nie kultúra niekoho, ktorý sa nevie ani pozdraviť. Citoslovcia na podobné zvuky a city, húra, zvonici, gringy, vlastne a zvukomalebné sme si to pred chvíľočkou zopakovali. Ako budeme ako najľakšie vlastne rozhodneme, či ide o príslovku alebo časticu. Na príslovku sa pýtame otázkou. Náš zbor spieva najskôr. Na kedy je to v tomto prípade príslovka času. A na časticu sa nepýtame otázkou. Najskôr zmeškal vlak, znamená asi zmeškal vlak, je na to význam. A preto ide o časticu. Pred chvíľou sme vrali, že máme uvádzacie a vytyčovacie častice. Uvádzacie sú na začiatku vety. A z týchto ponúknutých si vybereme
sa nehneváte, máme prvú vetu a predpokladáme, že by tam patrila častica hádam a je to správne. Mám 5 eur. Tu chceme zdôrazniť, no tak si z ponúknutých vybereme časticu. Predpokladáme, že len, áno, mám len 5 eur. Vy ste vyhrali 4 a boli. Čo si zvolíme? Bodaj by ste vyhrali. A nám je to uvádzacia častica, ktorá sa nachádza na začiatku vety. Čo si myslíte, kde bude patriť častica určite? Áno, sľubujeme. Určite sa polepším. Kde bude patriť častica aj? Čo si vy myslíte? Aj ona je tu, áno. A častica asi. Asi štyria boli. Vytyčovacie sme si žrali, že zdôrazňujú slovo alebo celú vetu. A vidíme, že tu máme aj čiarky, že sa oddelujú čiarkami. Sklamaný som, bohužiaľ. Áno, všetko je vybavené. Stretneme sa až o hodinu a prídu samozrejme všetci. Na takýto spôsob sme si doplnili vety časticami. A prišli sme po domácu úlohu. Máte tu na 3 vety, odpíšete si ich a určite vyhľadáte neohybné slovné druhy. Určite, o ktorý neohybný slovný druh ide. A napíšete si to do vašich zošitov. Predpokladám, že ste si zapísali vety a ja vám ďakujem za pozornosť.